Je to tak, vyhrala Čaputová. A viete, kto za to môže? Jednoznačne Čaputová. Dobre, tento mým už docela dosť zomiera, hej, za všetko môže Čaputová. Podľa mňa aj za to, že vypadol minulé Reddit, môže Čaputová. Čiže dnešný diel začneme tým, že vyhlásime teda výhercu minulého mesiaca, ktorého potom neskôr kontaktujeme. Čiže dáme si za posledný mesiac najlepší mým, našťastie iba tretieho. Všetko je v poriadku. Article 13 rekt. Article 13 exists, me paints memes, EU, excuse me. Hej, toto sme videli, toto je celkom akože horúci adept, ale je to pajcnuté, hej, on to iba crosspostol z Air Memes Pink Lizard, takže akože je to úsmevné, ale nezaslúži si to cenu. Školka Ondravoček, let me in, ok, celkom blízko. Toto je pekné, toto sa mi veľmi ľúbi, ASDF edícia Lil Gets. Lusky, akože zatiaľ si veľce horký kandidát. O môj bože, toto je tiež veľce horký kandidát, nukleárny kebab. Toto bolo veľmi milé. A ešte toto. A ešte to potom. Tak. Čiže nukleárny kebab je ďalší horúci kandidát. Turek nám popros urobil pečiatku, ale čau. Pečiatka, ale čau, není akože úplne zlé. To si tiež akože zaslúži celkom. Lebo je to snaha, je to niečo epic. Toto je tiež veľmi pekný fanart Shaky. Abo Shaky 6. Toto je tiež veľmi pekné, čiže teba si tu otvorím. Pečatka je super nápad, pečatka je mega dobré, to sa mi mega páči, že sa to zrealizovalo. Hen ten Minecraft meme, akože keď sa na tým zamyslíte, ono to za teba spraví tú fotku, hej, ten Minecraft. Čiže ako není to úplne niečo, čo bolo veľce, že veľká snaha, ale tak či tak to bolo veľmi milé a mega si to cením, nukleárny kebab, čiže dobré. Ale pečatka alebo tento naložený fanart. Chápeš, toto je ty kokos, toto vyzerá extrémne dobre. Ale zase pečiatka je reálna, hmatateľná vec. Dobre ľudia, musíte vybrať vy, okej? Okay? Pečiatka alebo tento krásny fanart, dobre? Nechám vám tu hlasovanie, zahlasujte a podľa toho napíšem výhercovi, okej? Okay? Čiže buď to bude Shaky 6, alebo to bude popros, okej? Okay? Dám si moje meme brilky, nech na to lepšie vidím. Samozrejme merch plug nesmie chýbať, aj keď už jar. Kamo, no tak ja vyzerám teraz, keby som chodil každé ráno do coffee shopu s MacBookom. Chápeš? Predstav si, že takto ma vidíš na ulici. Však ty si musíš o mne myslieť, že som úplný kokot. A počkaj, ale tieto štítky sa nosia takto na kraji? OK, keď odmyslíme toto, tak vyzerá, keby som chodil pravidelne ráno na longboarde niekam, hej? Čo už je trošku lepšie. Počkaj, skúsime si skovať túto moju polomŕtvu ofinu. OK, toto sa ešte dá. V živote som niekde nenosil zimné čapice, ale teraz sa to dá prežiť celkom, ukáž? Kamo, cosplay. Kto dá tento cosplay na nejakej anime show, comic salon alebo niečo takom, pošleme merch. Logika Reddit, Duklok, idem vyhlásiť viercu, ale čau, merch za marec. Duklok otvára Reddit. No tak tu ťa zastavím. Hej, všimal som si, že tento meme, čo sme minule spravili, no tak tu ťa zastavím, ste si docela dosť obľúbili. Ja by som veľmi rád, keby ho udržíte. Urobil by som potom možno nálepky na auto, že no tak tu ťa zastavím. Môžete si to lepiť na kufor, aby na vás nikto netlačil. Hej, tu ťa zastavím. Keď on Travolček povie, že máš len jedného kamoša, ten sa volá Tomáš a Tomáš na to I never met this man in my life. OK. Již brzy ve vašich kinech Avengers Endgame. Oh my god, všetci meme lordi. Samozrejme, Thanos je Európska únia, co ty series? Hell yeah. Tu nikto iný není z CZSK. Oh bože, vy si... Oh god damn. Artikel 11 a 13 bol schválený Európskou úniou. Wait, I'm illegal. Bohužiaľ je to tak, kámo. Bohužiaľ. Tak toto je strop. Toto je mega strop. Nie, Drakeové memečka, ale nakreslené Drakeové memečka. Ja sa pri vás vôbec nebojím, že hashtag meskape, vy ste beťári, vy ste prešíbaní, jak sa hovorí. Kamo, koľko som ja nepoužil slovo prešíbaný? Možno ani nikdy v živote. Další figurka na trhu, figurka Ondra... Oh môj bože. In my mind, in my head. On má fakt svoj merch? No way, man. Duklok 300, už mám 380, znežartuj. Ja mám iba 376, ale aj tak, počúvate ma, minulú stredu som vám povedal, že dajte odber, kúkajte, čo ste porobili. To stačí vám povedať, tak daj odber, nie? Idem sa schválne pozrieť, koľko percent z vás stále nemá odber. Stále je vás 27% neprihlásených na odber. To čo je? Vy sa nehambíte absolútne? Kúkajte tu, ak sa tešíte každú stredu na memky, pozdieľajte v kamošom v družine a nedáte odber? Vy si aké hovada? Mám ukázať tutoriál, jak dať odber? Normálne kúkaš memky, kúkaš nejaké polomŕtve video. Tu pásneš odber. Nič ťažké a mňa to poteší. Ale chceli by ste stredu memky, že? Hello, chceli by ste stredu memky.
celý. Hovada jedný nevďačný. No a Duklok, 380 000 subs za niekoľko rokov na YouTube. PewDiePie, to čo robíš roky, ja urobím za noc zo srandy. Akože aj by som sa urazil, keby túto rezeň 8.8 vôbec mal aspoň 10 odberateľov na YouTube. Mastím si kačura u seba v izbe, mama zaklope, počkaj chvíľku, nechodcem. Kamo, ale chápeš, to bude tým, že ty nerobíš pravidla v baráku, to mamka robí pravidla v baráku, hej. T-Series 1 just first on April Fool. Kamo, to bolo tak skvelé video, kto nevidel PewDiePie, congratulations. Video, kde oslavuje to, že T-Series porazili PewDiePie a hneď potom, ako vydal ten track, tak zase vyhral na T-Series. Tieto brýle by mal teraz nosiť on, ti hovorím. Extrém. A vyhrával nejakých 200 tisíc či koľko zase. 100 miliónov musí dať prvý. Jednoznačne musí dať 100 miliónov prvý ten chlap. Když sa vracíš po 12 hodinách ze školy, tiež sa na vysnené voľno, domáci úkoly, no tak tu ťa zastavím. OK. Toto ti prejde len preto, že to je mím z našej série, OK? Toto ti len kvôli tomu prejde. Ale ďalší cringe už nebudem tolerovať. Európska únia rovno, memečka doprava, Veľká Británia. Hej, Brexit, bráško! Hej, no až na to, že požiadali o odklad. Pusis. Poček. Že vraj nový meme formát. Dobre, tak poďme vymyslieť rýchlo memik. Keď si v triede otvoríš balík žuvačiek, OK, to môže byť. Keď si fakt loser, ale čajky zistia, že máš veľa Instagram followerov. Keď si vytuninguješ starú feldu. Kámo, toto, keď si majster šifu povie, že máš pracovať s feskokom. Toto je dobré, tu nakdal apot. Sneaky handies, nám tu nakdal. Ale čau v parlamente. Hej, to musí byť fake, alebo tam išiel, Hamik tam išiel, tuším. A on má tento iPhone. Hamik? You sneaky bitch. Ak to bolo, keď ne, tak neviem, kto toto mohol spraviť. Pane Bože, už fakt stop, prosím, už ho nehajte. Fakt toto je jak starým, len znova, odznova, znova, ďalší Češko. Article 11 a 13 have been approved in EU. Wait, am I nakreslený už? Manga, anime, Netflix adaptation. Tak toto je dobre, okej. Okay. Čapovanu ani zakerný, už sme som nemohol voliť, tak som volil Dušana. Dušan alias Duklok, ale čau. Peak of humanity, dámy a páni. Kreslené výmzata, hej, je to tak. Penofil, detský romantický vzťah. Kamo, tento macko, pú, môžeš toto robiť, môžeš. EU citizen sending his friends illegal memes. A ty holubári. Yes, question, my job zase. My chceme, aby EU bola demokratická, no tak tu ťa zastavím. Ale to malo byť na jeho hlave toto. Chápeš. 2008, aha, gormy to ani neviem, čo je. Školka 2008. 2008 škôlka? Ja v škôlke, čo fičal, keď som ja bol v škôlke? Naháňačky okolo komína, to bola jebáku. Alebo keď si náhodou na škôlkárskom dvore vychytal šlapaciu formulu, však ty si bol king of top, king of pop, king of rap, king of King Kong. Všetko si bol. Čo fičalo, keď som bol ja v škôlke? Action menu. Či ak si to volal Alpha Teams on Machines? Na budúce zoberte farbu potravinovú a dajte to do snehu. Keď to uhráš, že ti spadol Reddit, aby si nemusel rozhľať, ale čau merch. Vieš čo, normálne ti dám ban, aby si nikdy nevyhral žiadnu súťaž, dobre? Keď si Ondra Vlček a ideš si dať svoje pel do tvojej priateľky a ona povie, že má 13 cibo a to neviem, či tam môžem dať, ale tam to tam, Ježiši Kriste. Bože môj, nie, môžeš toto povedať. Reálne vážne, fuj, ty kokos. Historická fotka youtubera z roku 2021 po implementácii článku 13. Ja som vravel tak zo srandy, že keď prejde artikel 13, tak si kúpim nejakú malinkú farmičku a budem tam pestovať mŕte drogy. A mne mamka na to, že však ale pôjdeš do basy a ja, že to pôjdem aj za memečka o 2 roky, to je úplne jedno. Vyserme sa na Tariho pekne. Mne ľudia reálne posielali toto, že to myslí ten chlapec vážne. Im fakt neprišlo blbé, že bol 1. apríl a všetci proste na 1. apríla na internete nemôžeš veriť nikomu ani vlastnej mamke, chápeš? Fakt deti, kto mi toto poslal bez ironie, že si myslíš, že to je real? Tak sa choďte zabiť asi fakt. The Top má ale čo, mikinu zadu? Kto je The Top? FIFA YouTuber. OK. Free promo. Chápeš, Duklo, Lil, keď sa... Toto je hovno proste! Hovno to je! Dajte to pre... I'm gonna stop you right there. 10 years challenge, no tak tu ťa zastavím. Nice. Ach bože, ja mám tak vnímavých ľudí na tom Reddite, to je krásne. 420 upvodov, hej, to tak necháme, nebudem to kaziť, hej. Čeští YouTuberi zase udelajú nejakú kravinu, Duk.
Toto je topka. Prečo všetci reportujete za nul? To sú presne tie deti, čo pacnú memečko Ondrovi Vlčkovi, že je peďák a to sa im zrazu neupvouduje, tak reportujú všetko za radom, že sa im nelúbia, aby sa oni dostali hore. Hej, počúvajte, deťurence, prestaňte i takto badhrať. Keď vaše memečko je dobré, tak je top, chápeš? Keď si ma špíva, že malé cicky sú sexy, všetké stokarsky so s malými ceckami, hehe, boha. To je skvelé. Když budeme postať memes obrácenie, tak to možno algoritmus nerozpozná. EU. Černoch ťukajúci po čele, kámo, normálne. Riešenie imigrácie, banning memes, tomu ver, kámo. Namajlo niečo, čo neexistuje. Niečo, čo si nikdy nevidel. Tibor, výplata. Oh my god. Ináč Tibor, budeme robiť ďalší merch, okej? Lebo artikel 13 je artikel 3, teda už 17, sorry. No a to ste vedeli, artikel 13 už je po novom artikel 17, takže 13 mi tu nespájajte, deťurence. Haha, got him bamboozled again. EU friendly meme kompi. Hej, asi všetky tieto... Ľudia, normálne choďte na ten Reddit a ukladajte si tieto kreslené, lebo fakt sa nám možno o tie 2 roky zídu, dobre? Pat a Matt? Patrick a Matthew? No dobre, okej. Patrick a Matthew, reálne. Rocky Balboa, Rocky Balboa, Rocky Banboa, Rocky dostal Banboa. Dobre, I'm gonna let this slide. Udeláme Ginny, ale čau, bundy, cibla, Tibor, no tak tu ťa... No tak tu ťa zastavíme vďačnými. Dúfam, že ho budete používať aj ďalej. Mario, ty si ma zachránil, to je pusa za tvoju záchranu. Prešiel som 8 svetov, bojoval s potvorami pre jednu pusu. Dolu gače, švíňo. Tom meme is getting famous, Jerry. Nenapísal, ale čau na všetko. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't have a girlfriend, my hands my only lover. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. One night a week, my mom likes to cook me supper. I'm walking down the street just the other day. Extrém. To by som si dal reálne, že vytapetovať jednu časť steny čisto s týmto, chápeš? Majo si nevie predstaviť nedeľu bez rezňov, Majo si nevie predstaviť stredu bez hashtagme. Majo! Majo, keby si rozmýšľal, tak dojdeš za mnou, robíme kampaň, Majo, chápeš? Majo, možno ti jebne rezne, proste streda, chápeš? Kamo, what the fuck, čo tie noviny robia v poslednej dobe? To čo je? Ovisnuté sú lepšie ako stojace. What the fuck? Niekto sa činil na anime show. Ani som tam nešiel. Ako nebudem si platiť za to, aby som bol vonku? Čo to je za hovno? Keď sebe dohulený jak cinkota o 4. ráno spomenie, že treba ísť domu za to tú rodzinu. Boha, pixi, more, fes randy. Keď sa opýtaš, či má vlak zastávku aj pri Pezinskej skle. God damn. 20 cm čiary, existujú pikery. I am speed. Sabiv. Duklok body pillow. Hej, Tibor, počaj. Musíme sa niečom povyprávať rýchlo. Mele zo svetný. Cifes horúce pelko. Čet, po tejto strašne ťažkej situácii celou s Európskym parlamentom a článkom fest trapatý som cikolky, pozri sa, by sme si mali budúci týždeň na mamíky dať nejaký taký menší chill. Čiže by som vás poprosil hľadať po internete čo najviac satisfying videá a háčte ich na Reddit, okej? A na budúci si ich pozrieme a trošku sa ukludníme, pretože naozaj posledné obdobie bolo fakt veľmi stresujúce. Jedna vec, ktorá bola strašne satisfying, je ako zase PewDiePie predbehol T-Series, ale musíme sa viacej vykludniť, pretože fu. Moje srdiečko to nezvláda. Každopádne nezabudnite hlasovať v ankete, ktorú som vám tu nechal. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte a čaute.